Stúdiu, už vítam analytika finančných trhov pre portu Mareka Malinu. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte v podnikaste. Uh, Marek, okrem toho, že pre portu analizujete, finančné trhy, tak ste aj investorom na eToro a kde dosť transparentne ukazujete, že do čoho investujete. Áno, je to tak. <laughs> Takže dnes sa trošku pozrieme na to vaše portfólio uh, spoločnosti, do ktorých vy investujete. A keďže pracujete ako analytik finančných trhov, tak uh, nedá sa mi vás sa neopýtať, že aká je situácia teraz na, na tých finančných trhoch, vlastne aká tam panuje situácia? No, tak uh, situácia je stále napätá, pretože mm -hmm. m, nejaký faktor číslo 1, ktorý vlastne všetci ekonomovia, analytici, ale aj investori sledujú, v podstate aj bežní ľudia je inflácia. Inflácia momentálne je téma číslo 1, stále sme ju nejako nedokázali skrotiť. Centrálne banky proti inflácii bojujú zvyšovaním úrokových sadzieb. V USA inflácia zostala napríklad medzimesačne nezmenená na úrovni 3,7 v eurozóne klesla na 4,3 avšak stále sme ešte ďaleko od toho inflačného cieľa, čo sú 2 O, problémom je, že o, vysoké úrokové sadzby, ktoré teda ešte naďalej by o, aj mohli rásť, tak spomalujú ekonomiku. To má o, zároveň nejaký nepriamy, respektíve aj priamy dopad na finančné trhy, pretože klesajú akciové trhy. Hoci tento rok sa im už darí, ale stále sú teda v podstate dosť o nižšie od svojho maxima. Ale ovplyvňuje to aj dlhopisové trhy a iné komodity. Čiže momentálne stále je. Témov číslo jedna inflácia a zvyšovanie rokových sad. Uh -huh. A pozeráte tu infláciu uh, naprieč krajinami, že je napríklad inflácia v Spojených štátoch akoby taká že podstatnejšia pre tú situáciu, ako napríklad inflácia v Číne, že dá sa to takto povedať? Uh -huh. Určite. Tak investori sledujú v prvom rade infláciu v Spojených štátoch, uh -huh. pretože je tam aj najdôležitejší akciový trh na svete. Eurozóna je tiež veľmi sledovaná a Čína tá momentálne to je kapitola sama o sebe, tam Čína naozaj skutočne zápasy s veľkými ekonomickými problémami, najmä v sektore nehnuteľnosti, na ktoré je naviazané až 30% čínskej ekonomiky a napríklad čínske akcie sú najnižšie za posledných, myslím si, že 15 rokov. Od, za 17 rokov. Od roku 2006 vtedy sa obchodovali čínske akcie na podobných úrovniach ako dneska, čiže Čína skutočne čeli veľkým problémom. Ja som niekde čítal, že oni majú toľko keby dokončených bytov, ktoré nevedia prenajať ani predať, nevedia čo s nimi, že to myslím, že miliarda ľudí by sa tam ubytovala. Áno, áno, vlastne ono to ukazuje aj na tú komunistickú tvár krajiny, že jednoducho to plánovanie tam nie je zvládnuté, keď tam tie trhové mechanizmy nie sú také silné ako povedzme v Európe alebo v USA, tak môže to dopadnúť aj takto. A tým, že na tie byty sú vlastne naviazané veľké časti ekonomiky, môžeme spomenúť developerov Evergrande, vieme ako skončil proste, mali dlh 300 miliárd, tým, že sa nepredávajú byty, tak jednoducho títo developery nie sú schopní splácať svoje záväzky a v, po, v konečnom dôsledku prichádzajú o peniaze tieto firmy, ale aj konečné ľudia. Uh -huh. Uh -huh. Tak sledujete infláciu na tých finančných trhoch, čo ešte? Najdôležitejším faktorom sú tie úrokové sadzby, mm -hmm. pretože tie spomalujú ekonomiku a zároveň znižujú valuáciu firiem, čiže akci. A práve to je taký najsledovanejší ukazovateľ s tou infláciou. Momentálne sa veľmi vo svete rieši, či ešte budú centrálne banky zvyšovať úrokové sadzby. Americký Fed momentálne má úrokové sadzby v pásme 5,25 až 5,5 a v súčasnosti to vyzerá zhruba tak, že 30% analytikov ráta, že ešte sa úrokové sacby zvýšia. Šéf Fedu e, Pavel vlastne ohlasil, že pravdepodobne do konca roka sa sacby zvýšia ešte jedenkrát, na čo pred e, tromi týždňami po tom vyhlásení akciové trhy zareagovali e, dosť prudkým poklesom. Avšak... E, nie je isté, že sa to stane. Ako som spomínal, iba 30 analytikov, ráta s tým, že by sa tie sadzby skutočne zvýšili, skôr sa očakáva, že ostanú v tom pásme v ktorom sú dnes. A v budúcom roku by sa mohli znížiť, o, mohli by prísť dve zníženia, ale ráta sa s tým až v druhej polovici roka. Čiže momentálne naozaj sme na tom tak, že vyčkávame, čo bude s ekonomikou teda čo bude s tými sadzbami, kedy sa začnú znižovať a čím skôr tým lepšie to bude pre ekonomiku, to nás teda vedie k tomu um, nejakému ďalšiemu, ďalšiemu, ďalším faktorom, ktoré sledujú ekonomovia a investory a to je, ako sa darí tej ekonomike, uh, aký je vývoj na trhu nezamestnanosti a tak. Čiže americká ekonomika stále funguje lepšie, ako sa očakávalo, napriek tým vysokým sadzbám a zároveň uh, trh... Uh, trh zamestnanosti je jednoducho napätý, stále tá nezamest nezamestnanosť o, nejako nerastie, ľuďom rastú rýchlo mzdy a to tlačí na to, aby vlastne aj inflácia bola, aby neklesala tak rýchlo, ako by sme si možno želali a zároveň to vytvára tlak na tie centrálne banky, aby pokračovali vo zvyšovaní úrokových sadzeb. Čiže je to taký mix faktorov, všetko sa ovplyvňuje navzájom a Momentálne ale to skôr vyzerá, že už byte sa zbírať nemuseli. Uh -huh. A sú možno nejaké typy firiem, do ktorých sa teraz oplatí investovať práve pri týchto uh, podmienkach na finančných trhoch? No, uh, ja by som povedal, že oplatí sa vždy investovať bez uh, ohľadu na to, čo sa momentálne deje, lebo keď si pozriete, povedzme, svoje portfólio o 10 rokov neskôr, tak uh, zistíte, že ste urobili dobre a uh, vaše budúce ja vám poďakuje. Hej, akože, pretože aj, aj táto situácia na trhu, aká je, jednoducho vytvára priestor na to, aby ste povedzme, tie akcie nakúpili so zľavami Ale povedzme, ak m, nejaké príležitosti, aj povedzme dneska je o, jednou z najväčších geopolitických udalostí vojna, o, keď Hamas o, zautočil na Izrael, o, stále je vojna na Ukrajine, z toho napríklad veľmi o, ťažia zbrojárenské firmy, pretože Európa, ale Amerika a ďalší spojenci. Začali prudko zbrojiť, ale není to len o, zbroj, o zbrojárskom priemysle. Tieto vojny vlastne spôsobili aj napätú situáciu na energetických trhoch a vieme, že napríklad ako Európa sa snaží oddeliť alebo dostať zo sféry vplyvu Ruska, tak prechádza na obnoviteľné energie a tak ďalej. Jednoducho, ale vyvoláva to aj to, že cena ropy šla nahor. To sa neprejavuje len v tom, že platíme viac za benzín a za naftu, ale aj v tom, že ceny energetických firiem rastú, pretože im rastú zisky z, z tých vyšších cen ropy alebo zemného plynu. Takže určite sa dajú vychytať nejaké sektory, v ktorým sa momentálne dáry lepšie. Napríklad aj, čo som nedávno videl výskum, tak sektorové členenie S&P 500, najväčšieho vlastne amerického indexu, tak vyzerá to tak, že v tomto kvartáli, ktorý teraz prichádza, teda tretí, firmy budú zverejňovať výsledky, tak najviac by mal rásť raz, raz zisk práve komunikačným firmám, ale aj nejakému spotrebiteľskému predaju. Takže sú tam samozrejme sektory, ale stále by som to nejako uzarol tým, že najlepšie je mať nejaké to diverzifikované portfólio, pravidelne investovať. Ak toto robíte, tak nemusíte nejako sa snažiť hľadať ihlu v kope sena. Dobrá, diverzifikované portfólio znamená čo? Je to etf alebo je to možno portfólio, ako vy máte na eToro, že si poskladať z 30 rôznych firiem a mať takéto portfólio? Ono, ono záleží od toho, aký má človek cieľ, koľko má rokov a tak ďalej. Hej. Ja, mám na, ja som v podstate stále mladý človek, minimálne sa za takého považujem a viem, že môj investičný horizont je minimálne 20-30 rokov, čiže napríklad ja si môžem dovoliť investovať aj do povedzme, nejakých rizikovejších aktív, povedzme vyslovene do akcií. Ja tam mám momentálne zastúpenú tú dlhopisovú zložku, len minimálne a ako či už si človek rozhodne skladať portfólio sám, ako ja, alebo jednoducho bude investovať do ETF, -iek. ja si myslím, že pre 90 ľudí je rozumnejšie investovať do ETF a neskúmať zbytočne nejaké firmy, ako povedzme, že ja si to môžem dovoliť, pretože je to moja práca Hej, ja s tými informáciami, pracujem každodenne, ale bežný človek jednoducho nepotrebuje nejako sa týmto až tak zaoberať a aj tak dokáže, povedzme, pri tých akciových troch očakovať výnos 8-9%, hej, presne na tom je aj založené portu, čiže toto je, pre bežných ľudí sú práve tieto ETF fondy, by som povedal, najlepšia možnosť. A ak niekto naozaj chce, baví ho to, tak kľudne sa môže, môže pozrieť na to portfólio tak, že by si ho chcel sám zostaviť. Mm -hmm. A ono, ak, ak má teda dlhodobejší uh, horizont a tak, tak môže vlastne investovať najmä do tých akcií, ak už povzme, krátkodobejší alebo nechce až takú mieru rizita, rizika, tak môže kombinovať povzme, akcie s tými dlhopismi. Uh -huh. Lebo uh, ja som čítal rôzne štúdie, ktoré hovoria, že väčšina aktívnych správcov tých fondov, ktoré vlastne nakupujú akcie, akcie firiem, hej, okrem iného, tak nedokážu poraziť index. Hej? Nedokážu poraziť výkonnosť napríklad S&P 500, čo je 500 najväčších firiem, že či to proste dáva zmysel, keď to človeka fakt že nebaví, lebo ja si nakupujem akcie firmy, lebo ma to baví. Ale či to dáva zmysel, akože taký pomer cena výkon, že versus kúpiť si etf a mať kľud, ako sa stále pozerať, či tá moja firma, že ako sa je darilo tento rok a či náhodou tam nespravili nejakú zlú akvizíciu alebo takto k tomu, že ako sa na to pozerať? Určite, pre bežného človeka si myslím, že jednoducho nemá zmysel študovať tie akcie, a investovať osobitne. Ako máme naozaj tie platformy už dneska, ktoré umožňujú investovať 20 eur pravidelne, mesačne, za minimálne po poplatky do tých ETF fondov, ktoré kopírujú celé trhy. Ako, ako teda ste spomínali, tak uh, jednoducho výkonnosť týchto fondov je vyššia, teda etf je vyššia ako tá aktívna správa portfóli. Čiže keď to nedokáže 90% portfóliov manažerov, tak uh, ako bolo by veľmi optimistické Aj ako tvrdiť, že to dokážete vy. Takže... A tí manažery sa tomu venujú. Že či možno v tom investovaní nie je dôležitá tá psychológia a možno nejaká automatizácia, že fakt mi tie peniaze každý mesiac odídu. A vlastne ste to vraveli aj vy, že vlastne je úplne jedno, aká je situácia na finančných trhoch. Že, či je inflácia nízka, vysoká, proste treba dokupovať, dokupovať, dokupovať a ten čas urobí svoje. Je to tak, ako povedzme nejaký Warren Buffett, ktorý presne vie, ako zareagujú rastúce úrokové sadzby na povedzme, finančný sektor, tak samozrejme, on, ktorý má aj navyše potvrdené, že ako tou svojou dlhovekosťou a nadpriemernými výnosmi, že je schopný reagovať na rôzne situácie, tak u neho má zmysel samozrejme tá aktívna správa. Ale 90, koľko, 9% ľudí jednoducho tieto informácie nedokáže vyhodnotiť a preto práve tie tá dlhodobosť a pravidelnosť, tá automatizácia, nereagovať na takéto situácie je najdôležitejší kľúč k úspechu v investovaní. Vôbec nereši, či rastú sadzby, či rastie inflácia, jednoducho, či vyšiel report, že v Amerike prišlo o prácu 300 tisíc a nie 200 tisíc. O 10 rokov to bude úplne jedno. Jednoducho, povedzme, Google bude väčším Googleom, bude zarábať viac. Taká firma tu bude aj o 15 rokov. Bude, bude im raz dividendy. Nevieme, ktoré firme sa bude dariť ako, tak, ako, ako takej, ale celému trhu akcovému sa bude dariť. Jednoducho je to dokázané 150-ročnou históriou akcových trhov. Uh -huh, super. A, a keď vy nakupujete ETF, kupujete, že iba americké napríklad, alebo kupujete skôr niečo, že world, celosvetové, alebo máte nejaké vytipované možno trhy, ktoré teda sú zaujímavé? Ono je to celkom komplikované. Ja v prvom rade veľmi veľa tých ETF-iek nemám a mm. ak vlastním etf ktoré skôr sú zamerané na konkrétne sektory, nemám takto, že celé trhy. Ale ak by som ja už mal, povedzme, vybrať alebo poradiť ocovi alebo niekomu, tak by som asi ten celosvetový, mm. lebo povedzme, americké akciové trhy majú historicky najvyššiu výkonnosť ale zároveň sú súčasne najdražšie. Hej. Je to aj dané tým, že áno, Amerika jednoducho má tie najlepšie firmy, jednoducho tie najväčšie z prvej stovky, by som povedal, že nejak 70% môže byť amerických firiem, ale stále povedzme tie čínske akcie, hovorím, sme spomínali, že sú vo veľkých problémoch, ale to zároveň môže. predstavovať veľkú príležitosť. Zároveň nemusí. Ale napríklad na obrovskom ekonomickom zostupe India. Euro, akcie európskych firiem sú najlacnejšie oproti americkým v celej histórii. Uh -huh. o, japonské akcie, vlastne Nikkei 225 Index, o, je tento rok vôbec najvýkonnejší a doslova ako sa tam zrovna tento rok nahrnuli investory. Čiže nezameriaval by som sa na jeden trh, pretože raz to môže potiahnuť tento región, raz zase iný a práve ten celosvetový nejaký index môže, môže byť tou najlepšou možnosťou. Uh -huh, dá, dáva zmysel, ako ste to vysvetlili. E, tak Dobre, tak pre ľudí, ktorí vedia, že asi neporazia ten index a že asi mali kúpiť to ETF, tak sa poďme pozrieť, že ako si vybrať jednotlivé akcie, do ktorých investovať. E, vy píšete výborné články na webe akcie.sk, kde ste ich napísali viac ako 900. Čiže hey, ako, úctyhodné, akože wow. A skutočne odporúčam aj poslucháčom, ktorí to počúvajú, aby si prečítali. Marekové články sú výborné, aj ja ich veľmi rád čítam. A jedne, jedným z týchto článkov je práve, ako si vybrať akcie, do ktorých investovať. Tak poďme sa pozrieť, ako si vy vlastne vyberáte konkrétne firmy, na čo sa konkrétne pozeráte, ako k tomu pristupujete. A pravím, že pre, možno pre ľudí, ktorí kupujú akcie jednotlivé, tam budú nejaké hodnotné informácie. Uh, ide v podstate o desiatky faktorov, ktoré sa na zeme ovplyvňujú, ale tak úplne ten základ je, že buď už tú firmu poznám a chcem vedieť o nej viac, alebo ma niečím zaujíma. Uh, povedzme Coca-Cola, jednoducho všetci na ňu náražame úplne dennodenne, tak si pozriem, okay, ako sa jej darí. A napríklad pri coca pri coca -Cola. keď som sa na ňu pozeral, tak mňa napríklad zaujala konkurenčná PepsiCo, a, ktorá teda má vo svojom portfóliu PepsiCo, tak tam tá ma zaujala viac a napríklad v portfóliu mám ju. Ale nejaký prvý krok môže byť tým, že sa pozriem na firmy, ktoré poznám, ktorým verím, ktoré mám rád. Alebo jednoducho môžem sa pozrieť na nejaké odvetvie, ktoré, ktorému verím a nájdem tam nejaké tie rastové mená, jednoducho, ak ma zaujíma ten koncept alebo nejaká myšlenka, tak idem ďalej. No ale tým najdôležitejším, teda tým prvým faktorom je to, aby sme pochopili biznis tej spoločnosti. Potrebujem vedieť, ako tá firma podniká, v čom podniká, kto je jej zákazník, ako zarába peniaze. Lebo povedzme, keď toto všetko viem, nemôžu ma prekvapiť situácie, ktoré nastanú až tak na trhu. Napríklad veľkým fenomenom dneška je, že spoločnosti Eli Lilly a Novo Nordisk ide o dve z troch najväčších farmaceutických firiem na svete, prišli s liekom na redukciu váhy. Je to už klinicky otestované, lieky sú v predaji a spôsobilo to, že tie firmy si za posledných 5 rokov pripísali 500%, čo je pri veľkosti tých firiem priam neuveriteľný výsledok, jednoducho investori rátajú s tým, že tieto, tieto lieky na chudnutie prinesú firme desiatky miliard e, dolárov, lenže čo to spôsobuje? Napríklad momentálne akcie, tie spomínané Coca-Coli, PepsiCo alebo firmy Mondelez, ktorá e, vyrába Milky a Oreo, klesli v posledných týždňoch viac ako 20%. Preto, lebo investori rátajú s tým, že, peniaz, že firmy budú zarábať menej peniazy, tieto výrobné, tie cukrovinárske, preto, lebo tieto lieky spôsobia, že ľudia budú menej nakupovať práve takéto veci. Zajímavé. To je, to je veľmi zaujímavé. A napríklad nespo, nespôsobilo to prepad iba týchto akcií. Napríklad iné farmaceutické firmy alebo zdravotnícke firmy, ktoré vyrábajú inzulínové pumpy a takto, alebo liečiva na cukrovku, im akce klesli tiež, lebo jednoducho cukrovku a podobné nejaké aj srdcovo, srdcové choroby spôsobu, spôsobuje často obezita. Čiže tieto lieky môžu im znižiť nejaký celkový trh. Alebo môžem spomenúť, že keď bola pandémia, uzatvorili sa, boli vlastne veľké lockdowny po celom svete skoro a keď sa uzavreli prístavy v Šanghaji, tak jednoducho lode, kontajnerová lodná preprava sa dostala na minimum, pretože tie, tie lode boli uzavreté v prístavoch. A lodi, ktoré prevážali, bolo minimum. A tým pádom cena tej lodnej prepravy stúpla 10 násobne. Čiže napríklad Majersk, danská prepravná spoločnosť, jedna z najväčších teda na trhu, tak im získy stúpli 10 násobne a akcie urobili neviem, možno 200-300% za, za jediný rok. Čiže základ je naozaj chápať ten biznis ako zarába fe, pe, uh, firma peniaze a čo ovplyvňuje vlastne podnikanie tejto spoločnosti. Keď toto všetko viem, tak uh, vlastne dívam sa na to, aký, aký potenciál ten firma má, tá firma má. Ja sa celkom vyhýbam firmám, ktoré, ktorým príjem jednoducho nerastie. Aj na takýchto firmách sa dá zarobiť, samozrejme, sú na to pravidlá alebo možno nejaký inštinkt ale ja mám rád, keď firme pravidelne rastú príjmy. Samozrejme, môže tam byť nejaký výkyv, ale som rád, keď ke ten dlhodobý trend rastu príjmov tam je. A keď je, tak sa pozerám, ako ten rast firma vytvára. Lebo je veľký rozdiel, keď zvyšíte zisk, teda tržby o 30% a je to v podstate nejaký taký organický, prírodzený rast, tým, že tá služba expanduje. Ak je to ale povedzme rast taký, ako Máme tu napríklad v súčasnosti veľký boj na Slovensku u donáškových služieb, hej? Myslím jedla. Je tu Bolt Food, je tu Volt, je tu Just Eat Away, čiže Bistro SK a ešte Food Panda alebo niečo. A jednoducho, tieto firmy nemajú žiadnu konkurenčnú výhodu. Ono je úplne jedno, odkiaľ objednáte. Lenže tie firmy navzájom proti sebe bojujú tým, že dávajú zľavové poukažky, chajú do televíznych reklám stovky tisíc eur, ale vy ako investor, ako majiteľ, ak ste aj majiteľ spoločnosti, a tým, že vy nemáte žiadnu veľkú výhodu, tak vy platíte rast iba väčšími nákladmi. Čiže povedzme, ja ako investor vidím, že OK, firme Jazzy TGV vstúpli tržby medziročne o 30%, ale bolo to zaplatené tým, že výdavky na reklamu vstúpli o 50%. To nie je to, čo chcem. Ja chcem, aby ten raz príjmov bol kvalitný a ideálne teda pri nejakej aj ziskovosti. To je teda ďalšia veľmi dôležitá vec, kde sa aj v účtovníctve posúvame teda nižšie cez tie príjmy, cez náklady až k ziskovosti. Čím vyššia je ziskovosť, tak tým je to samozrejme lepšie. Pretože ak je vyššia ziskovosť, tak je aj veľká pravdepodobnosť, že firma má nejakú konkurenčnú výhodu. Môžeme spomenúť tú Coca-Colu, ona má značku. Jednoducho, Coca-Cola si môže vypýtať o mnoho vyššiu cenu ako povedzme šofokola. No prečo? Ako všetci vieme, že Coca-Cola je jednoducho povedzme kvalita a dostaneme ju všade a bude chutiť rovnako. Čiže aj keby všetky továrne Coca-Coly sa zničili, jednoducho tá značka prežije. To isté si môže pýtať Nike alebo úplne najlepším príkladom je Apple alebo nejaké firmy iné, inú konkurenčnú výhodu môžu mať zase inde. Že sú jediní, ktorí dokážu vyrábať takýto produkt, sú najinovatívnejší a tak ďalej. Čiže toto je veľmi podstatná časť, aby firma mala nejakú konkurenčnú výhodu, pretože tá sa pra, vo väčšine prípadov prejaví v nejakej tej získovosti. Uh -huh. o, toto nám zase zároveň ovplyvňuje ďalšiu vec a to finančné zdravie. Jednoducho, ak firma o, dokáže generovať pravidelne zisk a cash flow, tak nie je odkazaná na cudze financovanie, čiže na nejaké dlhy, bankové úvery alebo niečo iné. A to finančné zdravie firmy je dôležité aj skrz to, že jednoducho mám rád, keď, keď tá firma nie je odkazaná na dlh, tie ukazovatele sú tam dobré a dokáže firma prostredstvom zisku bez problémov splatiť tie svoje záväzky. Jednoducho neinvestoval by som do firmy, ktorá generuje veľké straty a zároveň povedzme 80% podnikuje financované z cudzích zdrojov. Táto epizóda podnikástu vznikla v podcastovom štúdiu Brept. Ak máte záujem o nahrávanie svojho podcastu, kliknite na www.brept.com. Brept, štúdio, kde sú brepty povolené. Potom ich vystrihneme. Na akých weboch alebo na akých portáloch pozeráte tieto finančné parametre? Ono tých nástrojov, kde sú tieto parametre ukazané, je Ich desiatky, na, môžem spomenúť Finance, Yahoo, ja najradšej uh -huh. o, sledujem Guru Focus. Ono o, je to výborný a prehľadný nástroj, teda web v tom, že nie len, že sú tam všetky jednotlivé ukazovatele a sú rozdelené teda podľa Kategórie, hej, to, tak je to tam veľmi, veľmi komplexne poňaté. Povedzme, že na to finančné zdravie tam majú zhruba 7 ukazovateľov a dokonca samo sam, sam ten web, nejaký ten jej nástroj vyhodnotí, že aké finančné zdravie. Povedzme, hodnotí aj to známkov známkou 7 z 10. Mhm. Zároveň porovnávajú, ako sa vyvíjal ukazovateľ oproti historickým číslam alebo oproti odvetviu, čo je tiež teda. O super porovnanie. Potom tam majú rozdelené na kategóriu ocenenia akcií, čiže nejaké hodnotové ukazovatele, majú tam rastové, rentabilitu, čiže majú to pekne po kategóriách, je to veľmi prehľadné. Mm, čiže takže Guru Focus. Guru Focus by som asi No mm, To som nepoznal, inak to si určite pozriem. Ďakujem. A ja inak za seba poviem ešte Bulios, Neviem, či poznáte. Poznam, poznám, poznám. <laughs> tak tiež tam uh, sú veľké nejaké zaujímavé typy na investičné príležitosti, alebo tiež to majú rôzne analýzy. Mm. Takže bulios. A dobre, poďme sa ešte pozrieť na tú firmu. že Čo tam ešte pozeráte okrem finančného zdravia? Predpokladám, že to bude asi aj nejaký. Výhľad do budúcna, možno nejaký potenciál, vlastne kde bude tá firma za 10 rokov? Áno, áno, vlastne, keď, keď už mám teda nejakú predstavu o tom, že čo firma robí, ako zarába, vidie, vidím, že OK, tá firma v minulých rokoch rástla a rástla, že, že je zisková, ten rast je teda nejaký naturálny, prírodzený a tak prichádza narád, môžem to nazvať, že svodanalýza, hej, ja to síce u seba tak samozrejme nenazývam a nevykonávam ju práve s vodanalýzou, ale vo svojej podstate to s analýza je, pretože pozerám sa na to, aká je silná stránka danej firmy, či už ide o tie konkurenčné výhody alebo či je to líder na trhu, ale pozerám sa aj na príležitosti. Okay. Rastie celé odvetvie, dneska máme kopu odvetví, ktoré majú mm -hmm. veľký potenciál, hej, môžem spomenúť cloud umelá inteligencia, samozrejme, digitalizácia, výroba čipov, online vzdelávanie, zdravotníctvo, ako je toho stále veľa. Čiže pozerám sa samozrejme na výhliadky trhu, sledujem, ako, aké postavenie firma má na trhu a či je produkt tej firmy jedinečný. Dneska sú tiež firmy, výskumné organizácie, špecializované na to, aby v podstate porovnala konkurentov na trhu v danom odvetvi. O, myslím si, že Gartner je jedna z nich, Forester, to sú dve také, ktoré pekne vizualizujú, že kto je na danom, v danom odvetvi líder, kto je inovatívny, aké majú postavenie. A, takže áno, určite chcem, aby tá firma, do ktorej investujem, mala potenciál ďalej rásť, a zároveň firmy, ono, sú aj dohľadateľné vlastne informácie na niektorých weboch, že ako by mala firma raz v ďalš, ďalších povedzme troch, troch, štyroch rokoch. Ten Guru Focus napríklad ponúka tiež analytické predpoklady, ako by sa mala firma vyvíjať v ďalších rokoch, ale môžeme spomínať aj Zax.com, aj oni majú nejaké detailné informácie. Takže myslím si, že je dobre to pozrieť a v neposlednom rade teda aj firmy samotné v vlastne v oddelení Investor Relations často ponúkajú prezentácie investorom, kde ponúkajú svoj výhľad do budúcná, aké by chceli dosiahnuť ziskové marže a kedy, za kým očakávajú rastom príjmov, ziskové marže a tak ďalej. Čiže alebo povedzme o dividendovej politike a tak. Takže už z tohto sa dá zistiť nejaký ten vývoj a samozrejme teda čím lepší je potenciál, tým lepšie aj pre, pre, mňa ako investora. Ale treba si tam potom samozrejme zohľadniť aj nejaké slabé stránky a rizika. Hej? Napríklad tie rizika tým venujem nejaký špeciálny pohľad, pretože, alebo dôraz, jednoducho čínske akcie, môžeme spomenúť, ja teda vlastním dve vo svojom portfóliu a jednoducho treba ratať aj napriek tomu, že tie akcie sú fakt neskutočne lacné podľa mňa, sú tam aj obrovské rizika. Nie len, že ten problém v sektore nehnuteľnosti, ale samotná komunistická vláda hej, je, je tam v hre stále, že by mohli napadnúť Tajvan, čo by mohlo vyvolať geopolitickú reakciu veľkých rozmerov. Hej, USA spomínali, že by bránili Tajvan, ale sú tam ďalšie problémy. Jednoducho spotreba po tej pandémii bežných domácností sa stále neobnovila. Takže, alebo napríklad nezamestnosť mladých tam vystúpala na rekordné maxima, čo je ďalší problém. Dokonca povedať, že už to zverejňovať nebudú. Takže, o, treba sa dívať na takéto mm, rizika, povedzme, aj tie geopolitické. Ale povedzme, pri tej o, môžeme spomenúť nejaké v, o, v rámci konkurencie, hej? Dneska je fenomén NVIDIA, ktorá vyrába alebo má 90, zhruba 90% podiel na trhu tých inteligentných čipov, ktoré poháňajú umelú inteligenciu. Tak samozrejme najväčší konkurenti AMD a Intel nespia a snažia sa vyvinúť teda podobné čipy a hlavne ten AMD ja považujem za veľké riziko pre NVIDIU. Nemyslím si, že by nejako náramne dokázali jej zhodiť Nvidia trónu, ale vieme, že AMD od roku 2014, kedy vlastne sa tam udiala zmena v, v riaditeľstve, tak ako málo ktorý korporátny príbeh je tak úspešný ako práve AMD a vieme, že ten dôraz práve kladú dám tam a myslím si, že je dosť veľký priestor na to, aby si napríklad nejaký podiel na trhu zobrali, čiže treba rátať aj s takýmto rizikom to konkurenčné Môžeme spomenúť o riziko inovácie, hej? Aj disketa bola kedysi úžasný nápad a úžasná technológia, a kde aj dneska. Ano, ano. Čiže presne treba rátať o, s rizikami a povedal by som, že každý investor, ktorý chce investovať už do nejakej konkrétnej akcie by mal nájsť čo najviac dôvodov, prečo do nej neinvestovať. A ak je tých dôvodov nie je veľa, alebo nie sú podľa neho až tak relevantné, tak to je dobrý znak. Ale naozaj radšej sa dívať alebo skúsiť nájsť čo najviac naozaj takýchto dôvodov, prečo nie. Uh -huh. Je, je tak... to lepšie ako prečo áno. A čo napríklad ľudia, že čo ten manažment? Pozeráte to niekde alebo riešite to nejak, že kto je CEO a kto, kto sú ľudia v manažmente? Áno, to je práve tá posledná téma, kde som sa chcel dostať. Ten manažment je možno najdôležitejší faktor alebo určite jeden z tých top, ale... Zároveň je aj veľmi ťažké nejakým spôsobom analyzovať manažment, pretože ako ako dokážete zanalizovať manažment, či je niekto dobrý. Nemáte dostatok informácií o ňom. Ale naozaj je to, je to veľmi dôležité, pretože spomenul som to AMD. Tá firma AMD, čiže Advanced Micro Devices, čo je po NVIDIA Druhý najcennejší výrobca čipov na svete, respektíve návrhár, pretože oni tie čipy reálne neprodukujú. To, to robia zmluvní partnery, napríklad ten tajvanský TSMC. Ani, okay. ani Nvidia to nevyrába ja čipy. Ano, to môžem vlastne neskôr vysvetliť, že ako to tam celé rozdelené je v tom reťazci, ale AMD bolo naozaj v roku 2014 na pokraji bankrotu nedarilo sa im ich čipy, čo sa týka procesorov do notebookov a do počítačov, zaostávali za Intelom, grafické čipy zaostávali za NVIDIA. A vtedy prišla v čele spoločnosti zmena a prišla do vedenia tzv. Lisa Su. Odtedy keď sa pozriete, ako sa vyvíjali tržby spoločnosti, alebo celkovo nejaké hospodárenie firmy, tak je to priam neuveriteľný príbeh. Aj akcie odtedy vstúpili, myslím, že o viac ako tisíc percent. Takže tam stačí naozaj, aby bol ten manažment kvalitný a vedia sa urobiť také zmeny, že ten akcionár to naozaj pocíti. A ešte možno za, za zmenku stojí aj spoločnosť Apple, hej? že jednoducho Nokia porazila s tým, že vyrobila prvý smartfón. Lenže není to len o tom. Oni dokázali pravidelne inovovať, a byť najlepší a stále prichádzať s niečím novým. Veľkosť manažmentu, ale prišla aj v tom, že nielenže eh uh, prinášali tie isté produkty a lepšie, ale prichádzali s novými produktmi, hej? iPad, slúchadka jednoducho, ja neviem, čo všetko už momentálne Apple má, hej, napríklad o, e, Apple peniaženka, jak sa povie, už ani neviem, tak, nie som používateľ Apple, pardon. Tak ale jednoducho, momentálne Apple zarába aj na týchto doplnkoch, alebo na tých finančných službách tak obrovské peniaze a jednoducho, nebolo by to možné, keby ten manažment nemal tú víziu, že kde všade sa my môžeme posúvať. Mm -hmm. Alebo ešte veľmi to, aké veľké zmeny dokáže urobiť manažment, by som spomenul spoločnosť Salesforce, tak tá firma bola štyrikrát ocenená ako najinovatívnejšia na svete. Jednoducho sú líder na trhu softveru pre zákazníkov crm -ko. a krásny rastový príbeh, ale zisky nikde. A jak je možné, že firma, ktorá generuje 30 miliard dolárov v príjmoch, ani po 20 rokov nemá zisk. Alebo ho má minimálny. Čiže niečo je očividne zlé. Áno, firma generovala veľmi cash, voľný cash flow, ale tým, že o, veľmi štedro by som povedal, odmeňovala svojich zamestnancov akcie, ak, akciami, tým, že proste mohli si uplatniť o, akcie na burze, tak jednak Zlá správa, že nege, firma negeneruje reálny účtovný zisk, pretože o, tie, tie výdavky jednoducho šli do tých akcií. Čo je opodstatnený výdavok? Druhý zlý efekt je, že vy ako investor, keď firma takto odmenuje nielen manažment ale všetkých zamestnancov a vo veľkom, tak vám sa riedi podiel. Jednoducho jeden rok je na trhu povedzme, miliarda akcií, ale o, druhý rok je už miliarda a 30 miliónov akcií. Čiže každý rok sa vám povedzme... O 3-4% znižuje podiel v tej spoločnosti. Tak Salesforce to kompenzoval práve tými odkupmi akcií, aby, aby vlastne ten podiel sa neriedil až tak. No, ale stále, Ako je možné, že takáto firma do, ne, nedokáže ten zisk generovať pravidelne a rásť? O, stalo sa to, že do firmy vstúpilo 5 aktivistických fondov, čo je, neviem kedy naposledy sa to stalo, a aktivistické fondy, aktivistickí investori sa zameriavajú na to, aby práve vo firmách, ktoré majú veľký potenciál, urobili nejaké zmeny. Oni dokážu nastoliť zmeny v manažmente a napríklad v tomto Salesforce dotlačili spoločnosť k tomu, aby okresala výdavky, aby tieto akciové kompenzácie klesli a čuduj sa svete, spoločnosť si udržala rýchly rast, avšak ziskovosť vstúpla, povedzme zo ziskovej marže 2% na 17%, čo je ako neuveriteľný výsledok, samozrejme. Akcie reagovali rastom, neviem, či o 60-70% v tomto roku. Čiže naozaj, to, ako sa ten manažment správa, je veľmi dôležité. Uh -huh, uh -huh. Super. Poďme to vlastne ukončiť celé vašim portfóliom, ktoré máte vyskladané na uh -huh. uh, etoro. Máte akoby... Uh, Neviem, či to je transparentné, či to môžu vidieť všetci alebo iba prihlásení na ETH, to neviem. Ale každopádne dáme print screen k tomuto rozhovoru, takže posluchači môžu vidieť, že aké akcie máte nakúpené. Je ich okolo 40, mm -hmm. takže asi všetky nebudeme spomínať. Každopádne poďme od tých najväčších, kde máte najväčšie pozície. A možno mi povedzte na začiatok, že aká je tá vaša stratégia. Ste pravili, že ste mladí, takže chcete to držať dlhodobo. Čo to znamená dlhodobo, na aký časový horizont? A aká je možno tá stratégia pre výber firiem do portfólia? No, čo sa týka teda toho mojho portfólia, e, snažím sa hlavne v poslednej dobe e, diverzifikovať to portfólio tak, aby, aby vo väčšej miere zas, bolo zastúpené aj mimo USA, lebo mal som ho dosť zamerané práve na americké firmy. Tam v súčasnosti mi tvoria možno 73 americké firmy, čiže necelé tri štvrtiny, možno zhruba 14 sú európske firmy a necelých 10 sú čínske a je to tam aj nejaký zvyšok uh, sveta. Mám tam, myslím, Latinskú Ameriku, mám tam Ju Južnú Koreu a neviem čo všetko, myslím, že aj nejaký Izrael dokonca tam je. Takže pozeráte sa na to takto aj regionálne. Snažím sa takto a zároveň aj sledujem. Uh, kapitalizáciu, čiže aké, tie, uh, aké veľké sú tie firmy. Ako Naozaj gro, možno 4-5 firm, ktoré tam mám, sú obrovské firmy, ktoré sú proste osvedčené, ale zároveň ponúkajú príležitosť aj Google, Microsoft, Amazon, Accenture, mm. AMD, ja neviem, mohol by som hovoriť veľa Booking, ale snažím sa nájsť aj nejaké skôr menšie firmy, ktoré sú samozrejme rizikovejšie, ale môžu potenciálne priniesť väčší výkon a taký, také mi tvoria možno 20%. Takže snažím sa to portfólio tak rozdeliť, aby boli zastúpené viaceré regióny, viaceré triedy a samozrejme aj tie odvetvia, tam mám rôzne, není dobré jednoducho zamerať sa na jednu krajinu, pretože ak sa tomu regiónu nedarí, tak nedarí sa vášmu portfóliu. Není dobré mať povedzme iba jednu triedu z hľadiska veľkosti. Napríklad tie malé firmy momentálne, tie najviac doplacajú na výšku rokových sadzieb, lebo často nie sú ziskové, takže ten cudzí, tie cudzie zdroje dlh a tak ďalej sa stávajú drahšími pre nich a sú teda na, na, tie cudzie viac odkazané ako tie veľké firmy, ktoré generujú teda miliardy v ziskoch. A práve tie malé akce sú voči tým najväčším Uh, najlacnejšie, myslím si, že tiež v histórii. Uh -huh. Takže uh, možno tiež zaujímavá príležitosť tie malé spoločnosti, pretože keď sa začnú znižovať sadzby, tak bude to mať pravdepodobne pozitívny efekt na ich ocenenie. Takže uh, aj takto sa to dá povedať a zároveň aj to odvetvie. Jednoducho, niektorému odvetviu sa darí. V takej dobe inému zasa v tej. Hej. Môžeme spomenúť energetické firmy. 15 rokov pomaly o ne nikto nezakopol. Prišla vojna, prišla inflácia a energetické akcie boli dva roky proste naj, najvýnosnejšími z, z celého trhu. Takže myslím si, že je dobré to portfólio rozdeliť do nejakej... Do nejakej takých zložiek aby boli zastúpené viacere a povedzme potom už iba klas dôraz na to čo vy chcete napríklad keby bol niekto dividendový investor že chce mať pravidelný príjem tak pravdepodobne tie stabilnejšie väčšie firmy budú mať dôraz a hlavne zo stabilnejších trhov čiže asi Európa Amerika ak niekto chce extra riziko môže nakúpiť činu hej. Uh, ja, ja to mám teda nastavené tak, že chcem dlhodobo, čiže naozaj povedzme vlastne asi nechcem pre prestať investovať nikdy, lebo ma to mm -hmm. baví. Uh -huh. uh, vlastne na tých prvých pozíciách uh, sú také dosť známe firmy, že tam ste ma ničím neprekvapili, keď to takto <laughs> poviem. <laughs> je tam Google, je tam Microsoft, uh, Amazon, Meta, Salesforce, Visa. Pre, prečo ste napríklad investovali do Vizy? Aký bol ten dôvod Úplne jednoduchý by som povedal. Jednoducho, Visa má v podstate oligopolné postavenie na trhu. Máte, máte o, Visu, Mastercard American Express. Tri platobné siete, ktoré využívajú v podstate všetci na svete. Dostať sa do tohto odvetvia už pri dnešnej, o, v dnešnej dobe je takmer nemožné čisté marže ziskové týchto spoločností, keď si pozrete, sú ako úplne bezkonkurenčné. Nad 50% tuším, čiže to je neuveriteľné. Ale zároveň veľmi dôležitý faktor je to, že keď si zoberete, že povedzme, automobilovom priemyslu sa niekedy darí, niekedy nie. Niekedy ľudia majú peniaze na to, v, v tých dobrých cykloch v horších nemajú. Inflácia tiež. Jednoducho povedzme, zvyšila výdavky na nejaké veci a veľmi znižila na iné. Jednoducho, každý ten uh, sektor alebo ekonomika si prechádza cyklami, ale platiť budeme vždy. Jednoducho, a, a vieme, že tá adopcia či už mobilných platieb, alebo debetných kariet, je to je jedno, jednoducho uh, je stále vyššia, ale jednoducho platiť za tie veci budeme vždy. Mm -hmm. Čiže ten biznis je stabilný a práve vy sa Mastercard majú keď si pozriete Vikivy aj počas nejakých tých kríz, napríklad 2008 2009 mali jednoducho naozaj nízky. Čiže je to taká stabilná rastová firma, mm -hmm. s ktorou sa by som povedal nedá veľmi pokažiť. A čo je vlastne ich hlavný biznis, ten hlavný biznis model? Na čom oni zarábajú? Oni majú teda viacero príjmov, Tá platobná sieť, je teda ich produkt, ale zarábajú povedzme na poplatkoch za každé spracovanie majú mm -hmm majú za cezhraničnú konverziu, majú tam za nejaké o, služby s pridanou hodnotou, ktoré ponúkajú o, tým svojim zákazníkom, čiže povedzme aj správu a tak ďalej. Čiže je tam toho viac, ale najviac sú teda tie poplatky za využívanie platobnej siete. Uh -huh. uh, potom tu máte ďalej Netflix. Ja by som ešte povedal, že som možno prekvapil, nemám tam Apple. Nemáte tu aj áno, pozerám. Ano, inak... Nikdy ste nedržali Apple? Nikdy. Uh, ja som mal raz teda iPhone 6s a bol som s ním extrémne nespokojný. OK, OK. <laughs> Ale nie, nemá to iba tá, toto osobné hľadisko. Mm, vždy som asi trošku poceňoval uh, silu tej značky, ak sme sa bavili, že proste Apple čo vydá, tí ľudia to kúpia, ľudia milujú tú značku. A naozaj vždy dokázali prísť niečím novým. Tie a tak ďalej a najvyššie, za aké ceny sa predávajú a tak to, to je neuveriteľné. Ale čiže tu som vždy podceňoval, že kde ešte dokáže tá firma rásť. Mm -hmm. Na, napríklad teraz v treťom, čtvrtom roku trh so smartfónmi klesol a klesa už dva roky v kuse a jednoducho ten trh je už nasytený. A ja som jednoducho nepredpokladal, že tá firma bude mať moc, kde rásť. Ale jednoducho vždy to ten manažment nejako dokázal zmeniť smer, tak aby jednoducho firma nadalej rastla. A to ja, ja som jednoducho neodhadol a nejak stále nesom ochotný pristúpiť <laughs> na tú vlnu. No. Stále je čas nasadnúť. <laughs> Čo tam máte ďalej? Máte tam PayPal? No. Aký je dôvod? <laughs> no PayPal mi príde extrémne lacný. Mm -hmm. Ako ako platobná sieť... A respektíve fintech spoločnosť je najväčšia. Hej? Majú tam samozrejme konkurentov, ktorí práve o, vytvárajú veľké tlaky na tú spoločnosť, čo je vlastne jeden z hlavných dôvodov, prečo sa PayPalu nedarí. No, aj ten spomínaný Apple jednoducho tlačí sa do odvetvia financií, čiže o, naozaj tá konkurencia rýchlo rastie, ale postavenie PayPalu na trhu, koľko ľudí ho využíva, Jednoducho majú, je to jedna z najdôveryhodnejších značiek v USA napríklad, hej. Tam, tam je ten PayPal veľmi využívaný. A tiež oni robia toho extrémne veľa. Není to len klasické P2P posielanie, alebo nejaké platenie, hej, alebo výbery. Cez, cez, PayPal môžete obchodovať s kryptomenami, sme Majú pod sebou značky ako Braintree a tak ďalej, ktoré spracovávajú platby, hej. Čiže riešenia na digitálne platby pre e-shopy. Jednoducho stále tam je mnoho tých nejakých častí podnikania, ktoré majú veľmi dobrý potenciál. Firma je stabilná v tom, že generuje vyše 5 miliard uh, dolárov cash flow ročne, čiže oni sa cez toto svoje ťažšie obdobie, hej, kedy ľudia menej míňajú na nákupy, tá spotreba klesla celosvetovo, čiže aj PayPal na poplatkoch menej zarába, oh, tak ako príde, mi, príde mi to, ako, že tie akcie sú naozaj lacné. Druhá, druhá akože otázka áno. Je tam stále tá otázka konkurenčného boja, ale aj ten, že firme klesli ziskové marže, čo je ale do istej miery spôsobené opäť rastom tých úrokových sadzieb. Takže znova, ke, keď nejaká firma klesla a teda PayPal už klesol 80%, má to svoje dôvody. Otázka vždy je, ako sa vy k tomu postavíte. Je to príležitosť? Ono, niekto hovorí, že trhy sú a že vždy odnocujú akcie správne. Ja s tým nesúhlasím. A my, ja som teda tak mi vydedukoval, že tam nejaká príležitosť je. Mm -hmm. Jedna akcia ma tu zaujala, celkom veľkú pozíciu tam máte a je to Kupang. Čo mm -hmm. je to? Nepoznám. Alebo je to nejaká známa firma pod neznámym názvom. Ja, nie, nie. Verím, že teda Európanom až tak blízka není, pretože tá spoločnosť je juhokorejská. Mm -hmm. Ale ja som si ju všimol teda prvýkrát, takže mali veľmi veľké, veľké IPO pred pár rokmi. Vtedy som tú firmu reagoval, teda som ju registroval prvýkrát a mňa za hlavne to, že. Kupang dokázal preamazonovať pre Amazon, čo je akože, Amazon je známy tým, že ten, tá kvalita servisu za voči zákazníkom je tak obrovská, že ničia konkurenciu naprieč všetkým, čo podniká. Avšak keď Amazon prišiel do Južnej Koreji, tak Kupang ho porazil v tom, čo on je silný. Kupang jednoducho dokázal, sa dostať tak, že pokrýva, ja neviem, či 90% obyvateľstva tak, že má prevádzku do ich, do pár kilometrov oni. Čiže je to e-shop, ktorý, ktorý zároveň ponúka donášku jedla, potravín, ale majú aj kvázi vlastnú streamovaciu platformu, majú svoje fintech platobné možnosti a sú naozaj kvalitní v tom, že ponúkajú donášku ešte v ten deň alebo na, ďal, na ďalšie ráno. Sú, jednoducho už tie procesy majú tak zautomatizované a tak silnú e, pozíciu majú na ju, ju, korejskom trhu, ktorý je zároveň veľmi rýchlo rastúci, že, že ma to veľmi zaujalo, a tie, keď akcie firmy vyklesali pod postupe na burzu, tak vtedy som prvýkrát otvoril pozíciu v tejto spoločnosti. A zaujala, firma ma zaujala aj tým, že nebali sa do nej investovať viacerí známi investory, môžem spomenúť Billa Gatesa, mm -hmm. ale najmä Stanley Drakenmiller, čo je riaditeľ hedžového fondu, ktorý je to investor, ktorého ja najviac rešpektujem a u neho mal ten kupánk obrovitanskú pozíciu, ja neviem, či vyše 20%, čiže... Som si povedal, že keď kvázi guru, ktorého ja najviac obdivujem, sa nebojí investovať také peniaze do jednej jedinej firmy, tak asi niečo na tom bude. A keď som si viac študoval, tak som sa k tej firme dostal. Zaujímavosťou je aj teraz, čo som minulý týždeň videl informáciu, že Kupang je jednou z najviac držaných spoločností v hedžových fondoch celosvetovo, čo sa týka rozvíjajúcich trhov. Mm -hmm. Zaujímavé. A potom máte ešte dve akcie Kurzera a Udemy. Vlastne obidve sú na online vzdelávanie, takže celkom veríte tomuto, tomuto trendu toho vzdelávania, že to bude aj narastať aj ďalej, no, online vzdelávanie. Áno, áno, rátam s tým, že trh s online vzdelávaním má veľmi veľký potenciál, mm -hmm. pretože nejde iba o... napríklad pri tej kurzere je veľmi zaujímavé, že ten ich spotrebiteľ, spotrebiteľský segment, kde majú viac ako 100 miliónov o, používateľov, tak o, oni im ponúkajú nielen nejaké tie klasické kurzy za poplatok, ale už majú spoluprácu s desiatkami firiem, o, hlavne tých najväčších technologických, ktoré ponúkajú akreditovaný kurz ktorý keď jednoducho ten človek dokáže absolvovať úspešne, tak vlastne ho aj v podstate má takmer istú pozíciu v danej firme. A ponúkajú takéto akreditované kurzy tam v SAP, Google, Meta, PVC, jednoducho naozaj veľa, veľa zaujímavých firm. Čiže a práve tento segment aj firme veľmi rýchlo rastie, ale zároveň spolupracujú s vysokoškolskými... Inštitúciami, ktoré, ktoré ponúkajú vysokoškolské štúdium cez, cez túto platformu, čo je tiež veľmi zaujímavé. Myslím si, že viac ako 15 tisíc ľudí takto štúduje jednoducho na vysokých školách. A posledným nejakým segmentom je business segment, čiže ponú, tieto platformy ponúkajú firmám celú knižnicu toho svojho vzdelávacieho obsahu a firma platí nejakú, nejakú čiastku, ktorú si už dohodne, podľa, záleží samozrejme od veľkosti a koľko ľudí sa chystá využívať, o, tak toľko platí týmto firmám. Čo je, akože tiež myslím si, že veľmi, o, veľmi vysoký potenciál tejto veci, pretože dneska tie vyspelé firmy si dokážu vyhodnotiť, že vzdelávanie je jeden z najväčších benefitov, ktorý môže dať svojim zamestnancom a myslím si, že tento trend sa bude naďalej posilňovať. Čiže ja tam vidím u oboch firiem dosť veľký potenciál a prečo mám obidve Neviem sa nejako rozhodnúť, že ktorá firma je lepšia. <laughs> akože mne osobne by som povedal možno, že kurzera, hlavne tým, že majú tie akreditované uh, programy v rámci uh, spolupráci s firmami. Udemy má zasa silnejší ten uh, biznis segment, uh -huh. Tak, tak diversifikujete, ak máte obidve. Áno, mám, mám obidve, ale však to, treba povedať, že tá uh, pozícia tam nie je nejaká, nejaká uh -huh. veľmi veľká. Uh -huh. A potom máte ešte firmu Skyworks Solutions. Uh, to je čo za firmička? Uh, Skyworks Solutions uh, navrhuje čipy, uh, ktoré vlastne vytvárajú konektivitu a pripojenie. Čiže tie čipy poháňajú uh, Bluetooth, uh, ja neviem... Uh, NFC a takéto. Jednoducho používajú sa bežne v autách, ale aj radiové frekvencie samozrejme takto. Čiže v autách, v mobiloch, jednoducho elektronika, ktorá sa dá niekde pripojiť. Pravdepodobne využíva čipy tohto typu. Skyworks tam je jeden z hlavných hráčov, jeden z troch najväčších. Pri tejto firme je dosť zaujímavé to, že až takmer polovica primov pochádza vlastne z preda iPhoneu, že má veľmi silné partnerstvo s, zeplom a keďže Apple sa darilo, veľmi rýchlo rastli aj pri Skyworksu, no problém je, čo ak by si Apple začal vyrábať tie čipy sám, pretože nad tým špekluje dlhšie a o nejaké sa už samozrejme aj pokúša, takže to by mohlo veľmi ťažko zasiahnuť biznis tejto spoločnosti. Mm -hmm. Takže tam, tam jednoducho, čo je ináč tiež, že môžem teda várovať, že tomuto by sa mali ľudia vyhnúť, pretože ako sme spomínali, že tie príjmy a rast príjmov je dôležitý, ale není len dôležité, že ako ho vytvárajú, že je potrebné, aby tam bol aj ten zisk, tak je zároveň dôležité sa pozrieť, ako diverzifikované sú tie príjmy. Či ano. sú celosvetovo, či sú, čo sa týka zákazníkov, ak je na jedného zákazníka závislý biznis, ano. tak to nie je veľmi dobré. Ano. Čo tu sa vlastne deje, lebo 50%, keď je Apple, tak je to ano. doslova, že až závislé na jednom ano. klientovi. Ja to porušujem vlastné pravidlo v tomto prípade. <laughs> tak akože budem držať palca, aby to, <laughs> aby to tak išlo aj naďalej pozitívne. Marek, to je za mňa asi všetko. Ja nemám ďalšie žiadne otázky. Veľa som sa toho dozvedel. Akože mne to veľmi pomohlo. Ja budem stále akcie nakupovať, mňa to proste baví. Možno na záver povedzte nejakú myšlienku, že keď niekto chce začať nakupovať, kde má začať, alebo ako má začať, alebo či sa má na, toto, na tieto analýzy úplne že vykašľať a proste ísť kúpiť etf a to zautomatizovať, možno nejako pravidelne nakupovať a ako by k tomu mal pristupovať tak bežnému človeku určite radím, nevymýšľajte, neskúšajte, nebuďte príliš optimistickí, nakúpte si etf alebo cez, cez nejaké tie vybrané platformy, ktoré sa na to zameriavajú, investujte dlhodobo, investujte pravidelne. ak tu máme ale aj takých, teda, ktorí vyslovene chcú a že, že ich to bude baviť ako nás, povedzme, tak naozaj študujte si o tých firmách, pochopte ich biznis, sledujte, aký majú potenciál, čo, čo ovplyvňuje tieto firmy, zistite si informácie o manažmente, či majú konkurenčné výhody a ak áno, tak hľadajte, prečo do týchto firm neinvestovať. Perfektne, krásna myšlienka a ďakujem za rozhovor. Ďakujeme.